aj vy ste taký nervózny v čakárni u lekára? Napríklad z toho, či ste niekde pri vašich vyšetreniach nezabudli nejaký papier od špecialistu, prípadne výsledok vyšetrenia. Tak takéto niečo už vôbec nemusí trápiť pacientov vojenskej nemocnice v Ružomberku. Prečo? To sa už o chvíľu dozviete. Ústredná vojenská nemocnica Ružomberok je nepochybne zaujímavým zdravotníckym zariadením aj preto, že v prvom rade sa pre ňu stal najdôležitejším pacient. Práve jemu podriadili aj vývoj a nasadenie inovatívneho informačného systému z dielne českej spoločnosti CompuGroup Medical. Ten priniesol prvé ovocie nielen samotným pacientom, ale aj nemocnici. Systém zjednodušuje generovanie a vykazovanie dávok voči zdravotným poisťovniam, čím ústrednej vojenskej nemocnici klesla chybovosť. Momentálne máme najnižšiu chybovosť pomedzi nemocníc na Slovensku. V nemocničnom systéme je tiež priamo integrovaný modul medikácie, ktorý cez čiarové kódy pomáha sestrám v dávkovaní liekov pacientom a zároveň sleduje interakcie medzi liečivami a pomáha na nich ušetriť. Vďaka tomu sme znížili skladové zásoby liekov o viac ako 40%. Inými slovami, je tam absolútna kontrola spotreby liekov na pacienta, špeciálneho zdravotníckeho materiálu, ako aj zdravotníckeho materiálu. Moderný nemocničný systém pacientom výrazne skráti čas strávený na vyšetreniach. Po príchode do nemocnice sa pacient iba zaregistruje a je mu pridelený osobný čiarový kód s informáciami o jeho stave, ktoré prevezme ošetrujúci lekár. Aby nemusel pacient prenášať ručne rôzne výsledky, aby sa nemusel starať vlastne o to, čo má v ktorú chvíľu vlastne robiť. Výhodu systému od vývojárov z CompuGroup Medical pocíti aj primár na vizitách. Nemusí už totiž chodiť s papierovou zložkou. Pre kontrolu stavu pacienta používa len mobilné digitálne zariadenie. Takhle sme schopní vlastne časť jeho práce zautomatizovať už jenom díky těm čárovým kódům. On si v podstatě naskenuje čárový kód a systému automaticky řekne, že vchází na oddělení to a to, na lůžkovou část tu a tu a má možnost tam vlastně okamžitě dostat ze systému informace o těch pacientech, kteří na tom konkrétním pokoji leží. Za všetkým stojí teda inteligentný software, ktorý zo všetkých klientských staníc, rôznych vyšetrovacích prístrojov a mobilných zariadení zbiera dáta. Tie putujú do databázy na vzdialené úložisko v dátovom centre. Zvolený typ databázy pritom lekárom umožňuje rýchly prístup k informáciám. Celá tá databáza je postrelačná objektová, práve nie je klasická SQL databáza, kde máme tabulky, ale data sú ukladané už ako objektové data a tie sú indexované takisto ako objekty, takže v tom spočíva tá rýchlosť. Databáza sa ale neskladá len z textových a objektovo štruktúrovaných dát. Potom tu máme obrazové vyšetrenia, to sú špecializované rentgeny, CT a rôzne ďalšie prístroje, ktoré vlastne ukladajú obrazové data. Tie sú ukladané zvlášť v databáze. O takéto prístroje, aj nové, ktoré by nemocnici pribudli v budúcnosti, vie pritom implementačný tím rozšíriť systém naozaj rýchlo. To znamená, od tých 3 až 5 dní sme schopní nejaký prístroj pripojiť do systému, tak aby bol funkčný. V tomto obore sa pritom pracuje s citlivými údajmi a tak je dôležité ich poriadne zabezpečiť. Celé datové centrum je 3-krát zalohované. Štrukturovaná objektová databáza momentálne obsahuje 80 GB dát a obrazové informácie majú 9 TB. Ide naozaj o komplexný a flexibilný nemocničný systém, ktorý predstavuje akoby prvý, ale mimoriadne významný krok k platforme systému eHealth. No a tá by mala priniesť celkovú elektronizáciu zdravotníctva. Ty informace, které se pořizují v těch primárních informačních systémech, se nadále v rámci toho systému dále sdílí. To znamená nejenom v rámci nemocnice z oddělení na oddělení, ale i mezi nemocnicemi a pojišťovnami. eHealth je tak prirodzenou potrebou 21. storočia. Na Slovensku ho však stále nemáme, takže nám, pacientom, zostáva len dúfať, že sa niektorá naša vláda už pohne aj v tejto oblasti a začne riešiť reálne kroky pre jeho nasadenie do praxe.